Mhm. Takže ten ferritin tady jako zaznívá fakt často, jako, že to železo se zdá jako takové fakt jako klíčové pro to ženské zdraví. Kľúčové a ešte aj DHA kyselina, čiže tie sardinky, jahňacie mäso a toto je strašne dôležité pre ten mozog, aby ženy nemali poporodné depresie. S tým sa veľakrát stretávam, že tá mamička má poporodné depresie, pretože to dieťatko si zase zobere strašne veľa z tej maminky, takže treba na to dbať. Sardinky game changer, říkám, že to je takový hack Matrix. Tak. A doporučila byste nějaké sardinky, třeba jako můžou být i normálně klasické z obchodu, já třeba doporučuji, že by neměly být v rostlinném oleji určitě, že buď ve vlastní šťavě nebo v extra virgin. Keď žiaden iný zdroj, tak vylejeme olej, premieme a máme sardinky. Jo, takže i takhle vlastně. Ano. Tak. Že se to vyložně umí. Super. A sardinky jsou levné, takže dá se říct, že tam presne není tak, ani tady... je to dostupný zdroj, že nemusíme hľadať nejakého divokého lososa drahého, čiže to nikto nemôže povedať, že to je nejaké, že to není affordable, hej, že to nemám. A co farmového lososa, to byste doporučila? Ne. Super, my sme sa bavili o tom minule práve, že to je ja mám rada, vieš čo, presne tých ľudí, ktorí hovoria, že však sme v Európskej únii, všetko je tu kontrolované, a všetko jedlo je tu zdravé, len ja to proste vidím na dennej báze, že sú tam deficiencie, sú tam obrovské zápaly, majú tie ženy, majú osteopenie, že sú strašne slabo živené. Oni sú schopné investovať a nechcem sa prosím vás nikoho dotknúť. 1000 eur, neviem koľko je to českých korún, na tú estetiku, vieš, na botox, tam, a 0 eur na nejakú proste vnútornú výživu. A je to veľmi, veľmi dôležité. Ja každú ženu odhováram od botoxu, od fillerov, pretože sú to skutočne cudzorodé látky a nie je prospešné pre našu longevity a pre fertilitu už vôbec nie. A vy ste vlastne říkala, že to aj dosť zvyšuje zánět, že jo? Že každá tá vlastne látka, no tak filler áno, aj silikóny, vlastne to je cudzorodý materiál a tam sa vlastne tvorí takéto zápalové tkanivo, pretože telo sa to snaží rozpustiť, je to pre telo cudzia látka, takže sú tam také tie mikroinflamácie, takisto tetovanie, hej, že to všetko sú cudzorodé látky, ktoré predtým ženy nemali a nepoznali niečo takéto. Určite to je ďalší taký bod, ktorý neprispieva k tej fertilite. To je taká puzzle, vieš, a tebe nemôže chýbať jedno to puzzle, alebo potom sa maximalizovať všetky tie ostatné, keď už niečo takéto mám a nedá sa to nejakým spôsobom. To znamená, že ono to může být přímo, když to má vliv na tu plodnost, tak to může být i přímo úměrný vliv i na ten menstruační cyklus, na ty bolesti, na tú pravidelnosť. Určite áno, má. Mala som veľmi veľa v Amerike klientiek, ktorí boli modelky, mali spravené prsia a tak ďalej, riešili sme plodnosť a výživu, všetko, nabúchala som úplne nutrične, ale stále tam ako niečo chýbalo a môžem ti povedať, že asi ich bolo nad 10 tých žien, ktoré keď si dali vlastne explant surgery, tak vlastne do mesiaca otehotneli. A tiež si to neviem vysvetliť, jedine ako... A to je přesně ono, jako strašně vám moc děkuju za tady tyhle informace. Tohle se jako v dnešním marketingu vůbec nemá šanci jako dostat. Jo? Tady ten druhý úhel pohledu, to znamená, že máme tady nějaké procesované jídlo, špatné stravování, máme tady nějaké jako plastické chirurgie a tak dále. Potom tady máme jako cirkadiální rytmus, jo, všechny jako ten latentní stres a tak dále. Ja hovorím, že ja poznám len tých explant surgery, vieš, v Amerike poznám vlastne Roberta Whitfielda, tuto v Austrii Turchhoffa, čiže ja poznám iba, že kam ich posielam na tie explant surgery, tie modelky a ženy. Takže máte vyloženě zkušenost, že jste je poslala, jakoby, aby si to vyoperovali pryč, protože měli problém s fertilitou a potom vlastne ako nielen s tým, ich to boli, oni začnú žiť úplne ako nový život. Ako vieš, veľa žien sa mi stane, že oni proste si to dajú kvôli mužovi urobiť, prsia, potom sa s ním rozídu, začnú mať problémy s tými prsiami, ako veľmi to ľutujú potom ten zákrok. A naozaj to zdraviu to nepridáva. Ja by som sa strašne snažila robiť takú osvetu, aby tie ženy dbali na to vnútro, na
ovária, lebo tam je tá longevity v našich ováriách. Keď ich nebudeme mať zdravé, tak nebudeme mať hormóny, takže tam proste prestane všetko ostatné fungovať. To je masakr. Jako fakt moc děkujeme za takové informace. Máme teď 47 minutek, tak já vás nechci nějak jako zdržovat, jste říká 40 minut. Mám tady když tak 3 otázky, které bych na vás položil. Tak dajte ještě jednu. Ještě jednu otázku, jo? Dobře, tak dáme tady, která je v chatu, tam má přednost. Může se vytvořit zánět v těle i po odstranění tetování? Může mít tetování vliv na autoimunitní onemocnění? Určite áno, s tým som sa veľakrát stretla, že vlastne tetovanie vyvolalo autoimunitné ochorenie, pretože je to cudzorodá látka a jednoducho sa tam vie svičnúť tá autoimunita, ale my vieme veľmi senzitívnymi markermi zmerať to zánětlivé prostredie. A když už to tetování máme, doporučila byste ho odstranit nebo už ho tam nechat, že v tom těle? Toto je také diskutabilné, pretože keď ho odstraňujeme, tak to ide cez tú lymfu, cez ten celý krvný obeh, takže by bolo potrebné preskúmať, aj to vidieť, aké je to ložisko a tak ďalej, aké je to staré. Čiže nie je tam úplne jednoznačná odpoveď, či áno alebo nie. Což prakticky ten laser, tak to by mohl být další zásah. Vy jste říkal, že to aj potom narušuje vlastně tu kožní bariéru. Áno, určite. Tak. A draždí to vlastne jakoby tú zanetlivosť a potom i vlastne celú tú imunitu. Preto hovorím, že treba si vždycky risk versus benefit. Ja som vždycky na tej safe strane ľudí. Vždycky zvažujem, aké sú tam tie rizika.